Takže starec, vítajte moje ďalšieho videa. Dneska to je znovu video, tretí part zo survivalu v Minecraft Pocket Edition. Môžeme sa na to vrhnúť. Ako ste pozerali minulé video, tak sa pokazila kvalita. Tak ak sa to stane ešte raz, tak ja už neviem, čo spravím. Dobre. Tuto zo začiatku už nasieravať a vrhneme sa radšej na hru. Takže minulé sme začali s tou stavbou domu. Videli ste tento dom. Páno, ešte by sme tu mali postaviť tú podlahu. By sa to dalo na niečom chodiť. OK. Ježiš, už ani stav, neviem. A budeme určite potrebovať viacej dreva. Si zoberiem svoju sekeru. Nakácať nejaké drevo. Napríklad tamto. Dúfam, že nemám vypnutých mobov. Nie, nemám. Dobre. Sekám drevo. Ešte. Ale začína noc. To sa mi prestalo páčiť. Radšej sa pôjdem vyspať. Počkaj, ale kde som si dal posteľ? Jaskyň sa potom pozorím, ale kde mám posteľ? Ľudze, ja viem to. Tu. A dám to zatiaľ sem. Môžeme ísť. Tak. Ráno a ideme sa ďalej vrhnúť do stavania. Ešte si urobím drevo. Tak. To. Ide sa ďalej stavať. Takže ten špeciál, čo som vám hovoril v informačke, už je takmer pripravený, ale ešte vám nechcem povedať, že o čom bude. Nechajte sa proste prekvapiť. Sakra, ešte viac dreva. OK. A je to? Toto už určite, že bude stačiť. Ak nie, tak si zapojím dýku do srdca. A nie, samozrejme si robím srandu. Čakaj, ja mám dole. Počujem, samozrejme. Toto budú okna. Ale na okna potrebujem najprv okna nájsť. Ale na podlahu to vystačilo, takže si nemusím zabudnúť dýku. Haha. Toto je dosť zdroj. Sirenka som vopred nejaké. Inak ak by ste chceli pokračovanie na tú hru, že Shadowgun Dead Zone, ako to chceli nejakú sériu, tak mi píšte v kóde do komentárov, ja z toho rád spravím sériu. Konca už som nový level a mám novú zbraň a nový skin. Mega. Mám tu vlastne ešte nejakú kožu na brnko? Nie. Toto si zatiaľ odložím. A ide sa ďalej stavať. Ešte sa najem. Tak. To prčic. Vieš čo, pôjdem normálne takto. Tu už je stena.
Vršok čo? Si by som ich spravil so slepou. Ešte potom dvere potrebujem. Robím si jedny dvere a už ostatné nechám na sleby. Tak. Koľko ich mám? 60. Neviem, možno mi to vystačí. Tam je krava. To mi môže nesobiť. Tak sorry za menšie lagy, keď budú. Bohužiaľ, no. A neviem, či to vystačí na celú strechu. No tak to asi nie. Alebo možno, počkaj. Možno to vystačí. Krava ticho. Hej, vystačilo to. Už budem dať. Tak. A to máme hotový. Už budem nájsť potom piesok. To tam za to džungla, alebo čo to tam je? Nie, to nie je džungla. A sú tu kravičky. Teba tam zoberám. OK, mám ďalšie. Prasa. Sem. Koľko mám kože? 3, 6, môj. Počkaj, príklad. Gate asi nie, lebo na to potrebujem buď topánky alebo helmu. Alebo to je ešte jedna krava. Keď z nej niečo vypadne, tak... OK, takže bolo pre túto časť asi tak všetko. Už sa vrátili domov rodičia. Dobre, takže čaute.